študentka odboru kuchár na Strednej odbornej škole obchodu a služieb v Trnave Nina Jakubčíková je víťazkou celoslovenskej súťaže 10. roka 2023. Vo finále v Bratislave pripravovala jedlo s tuniakom, ktoré hodnotili profesionálni kuchári. Nečakala som, že skončím na prvom mieste, tým, že v škole mi to úprimne párkrát nešlo. Bolo to tu také horšie. Ale asi som sa im zaľúbila, spravila som to tak, ako to malo byť, snažila som sa a podarilo sa to. Ja som pripravovala tie chrumkové valčeky s cicerovým dipom so sušenými paradajkami. Veľmi sa tešíme, vedeli sme, že žiaci boli šikovní, chutnali sme, poctivo sa pripravovali, bolo to úžasné, takže tajne sme dúfali, že sa umiestnime a aj sa tak stalo. Vidíme v tom veľký prínos, za prvé sa porovnávame so školami a vlastne zistujeme asi na akej úrovni sme a za druhé tí žiaci sa veľa naučia. Do súťaže zahrnuli výber vhodného jedla, jeho zabalenie do desiatových boxov a dokumentáciu procesu. Porota do národného kola vybrala 12 najlepších študentov, z toho dvoch z Trnavy. Spolu s kolegyňou pani masterkou Grigovou sme do súťaže zapojili 4 žiakov, z toho 2 žiaci nám postupili do národného kola, a to Adrián Šerhofer a Dina Jakubčíková. Museli sme dodržať 40-minútový časový limit. Ďalšia podmienok bolo, že tu nejak musel byť teplne spracovaný. Súťažiaci hodnotili skúsení šéf-kuchári a kuchári z rôznych gastroodborov, ktorí dozerali na celý proces prípravy. Študenti ho museli zvládnuť bez akejkoľvek pomoci. Porodcovi vlastne celú dobu boli okolo nás, sledovali to, pýtali sa na otázky, takže sme museli vedieť. Museli sme to mať naštudované. Posúvajú sa tí žiaci. Či prehra alebo vyhra, je to skúsenosť, posunie to človeka ďalej. Som od malička k tomu vedená, lebo aj mamina ju to baví, aj brat je v gastronomii, takže od malička k tomu mám vzťah a baví ma to. Viem si to predstaviť, ale chcem ísť úplne na vysokú školu. Nina si okrem prestíže odniesla 400-eurový poukaz. Zároveň finančne pomohla škole. Vedenie plánuje získané prostriedky investovať do vylepšenia kuchárskej učebne a poskytnúť študentom ešte lepšie pracovné podmienky. Natália Tramitová, Mestská televízia Trnava.